Takže prvá skupina, poďte pekne krásne na štart. Máme tu aj divákov, ktorí sa budú veľmi intenzívnym spôsobom starať o to, aby ste odštartovali úplne s tým nasadením, ktoré chceme vidieť a počuť. Idete sa prebehnúť po nočnej Bratislave. Dúfam, že pôjdete ako o dušu. Ja vždy do toho dávam všetko, takže sa nedajte zahambiť. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, štart! Včera, dneska je tu ďalší deň, doma som to party klub, relax, jeden raz, ale teraz som to svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa nebáš, ale zabudni na stres, zabudni celku doma. Včera, dneska je tu ďalší deň, doma som to party klub, relax, ideme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa nebáš. Áno, toto je nočný beh ulicami Bratislavy, ktorý odštartoval vďaka Peťovi Saganovi. Naozaj, toto je prvá skupina, jedna z troch, ktorá sa postavila na štart a dnes si to 100% profesionálnym športovým spôsobom už je vyžitá naplno. Aj takouto formou si môžete dnes vybuchať ulice Bratislavy. Formou behu, formou radosti z pohybu, formou nádherných svetiel a všetkého, čo je s tým spojené, milí priatelia. Títo bežci, ktorí práve teraz vyštartovali, tak niektorí z nich najrýchlejší, zhruba o 30 minút budú dobiehať do cieľa. Práve preto budeme veľmi radi, kedy chcete podporiť svojou prítomnosťou, svojím potleskom. Budeme vám za to veľmi, veľmi vďační. Ste úplne skvelí, ste úplne perfektní. Toto je viac ako 4000 bežcov, ktorí sa vybrali do ulic nočnej Bratislavy. Vychutnáci beh. A prvá skupina. Čaute chlapi. Telekom skupina vyštartovala a prichádza nám druhá skupina. ČSOB skupina. Pomaly, pomaly, pomaly. Poďte sem. Vy budete mať možnosť si užiť vlastný samostatný štart. Rovnako ako aj tretia skupina. Adidas grupa. Ale teraz o malú chvíľu sa budeme teda venovať skupine pod hlavičkou ČSOB. OK, takže to isté o malú chvíľu, len už bez Peťa. Pôjdeme pekne krásne na štart.